Sviatok troch kráľov kresťanom pripomínajú udalosti spred viac ako 2000 rokov. Za novorodeným Ježiškom prichádzajú z východu traja králi, vedení svetlom hviezdy. Ich púť za Mesiášom završili pozdravom a darmi, zlatom kadidlom a mirhou. So 6. januárom sa viaže množstvo ľudových zvykov a porekadiel. Napríklad v domácnostiach treba dojesť všetko vianočné pečivo a rozlúčiť sa musíme aj s vianočným stromčekom. Pár dní pred a v deň sviatku troch kráľov zvyknú ešte aj dnes chodiť po domoch vinšovníci. S harmonikou a spevom šíria dobrú novinu. Obyvateľom domu želajú zdravie, šťastie a prosperitu. V dávnejších dobách chodievali s vinšovníkmi aj preoblečení traja králi. Najváženejším hosťom býva dodnes kňaz. Ten príbytok posvetí a na dvere napíše kriedou tradičný nápis s aktuálnym rokom. V grécko-katolíckej a pravoslávnej cirkvi je so sviatkom troch kráľov spojené i svetenie vody v potokoch a riekach.